Ponúkame vám na predaj moderný, kompletne zariadený, štvorizbový rodinný dom v obci Medzibrod. Situovaný je v pokojnej ulici na okraji obce a rozprestiera sa na pozemku s rozlohou 511 metrov štvorcových. Dispozične dom pozostáva z otvoreného konceptu dennej a nočnej časti. Denná časť disponuje priestrannou obývačkou s krbom, ktorá sa plynule prelína s kompletne zariadenou kuchyňou so zabudovanými spotrebičmi a komorou. Jedáleň ponúka pohodlné stolovanie pre 4 až 8 osôb. Z dennej časti je priamy vstup na terasu a na záhradu. Nočná časť disponuje hlavnou spálňou so šatníkom a samostatným vstupom na terasu. Dve ďalšie izby sú aktuálne využívané ako detská a hosťovská izba. Rodinný dom je pripravený na nasťahovanie sa bez žiadnych ďalších investícií.